Čaute, motorajďaci, pozdravujem vás znovu pri našom ďalšom redakčnom teste. Máme krásnu jeseň a využívame ju znovu na jazdenie, ako vždy. Sú rôzne motorky na svete, sú motorky praktické, sú motorky užitočné, sú motorky zábavné, sú motorky pohodlné a luxusné, ale potom sú motorky, ktoré sa zapíšu nejakým spôsobom do vášho srdca a jedna z takých motoriek je aj táto, ktorá je tu pri mne. Pradávno som vyskúšal prvého hypermotarda 1100 s duchom chladeného a už vtedy som vedel, že tá motorka je niečím výnimočná a strašne som ju chcel, a na druhej strane som aj vedel, že si ju nemôžem kúpiť, pretože by to malo veľmi možno negatívne dôsledky, povedal by som to tak, na mojom psychickom stave. Hypermotard, keď prišiel, tak to bol taký neuveriteľný zjav. Väčšine ľudí sa páčil už na fotkách a potom naživo to bolo ako pozerať na nejakú dokonalú motorku. Pritom je to úplne jednoduchá motorka, fakt s krásnym rámom, kompletne odhalený motor a minimalistická aj nádrž a tá predná maska s typickým týmto zobákom. Vzadu takisto minimum plastov a odhalené výfuky. O tomto bol hypermotard už keď prišiel, samozrejme jednoramenná kývka. Už keď prišiel niekedy v roku 2007, aj vtedy, keď som si ho vyskúšal, tak som bol z neho nadšený. Potom, keď som bol na Korzike a testoval som pneumatiky Dunlop, bol tam jeden hypermotard, tak som po ňom skočil ako po udenom. A pravdu povediac ma každú zastávku tam niekto otravoval, že či si to nechcem s ním vyskúšať. Takže tá motorka je hodne žiadaná. Ten prvý Hypoš bol 1100, vzduchom chladený, L-kový, typický dukaťacký motor, suchá spojka, dvojventil. V roku 2013 Ducati vlastne prinesla inováciu a Hypermotard prešiel na nové motory. Bola to vtedy 8.2.1, dostal teda už aj chladenie kvapalinou, 4 ventily, no a odzvonilo tej suchej spojke. Samozrejme, keď sa na tie motorky pozriete od tej prvej generácie, prvých 6 rokov sa robil ten prvý vzduchom chladený hypermotard a pozriete sa aj na tento najnovší, tak tie motorky si stále zachovávajú rovnaké dizajnové prvky, črty, jedna druhej akoby z oka vypadla a myslím si, že tak ako dobre Ducati trafila ten dizajn nadčasovo vtedy, tak ten dizajn funguje dodnes. Tie novšie modely majú modernú techniku, majú ledky, majú ďalšie vylepšenia, majú už elektroniku, ktorá stráži toho jazdca a ten starý hypermotard oproti tomu je ten starý vzduchom chladený, neokrôchaný motor bez elektroniky, dokonca aj bez ABS-ka. Poďme sa ale teraz povenovať tomuto novému vo verzii 950. Ducati Hypermotard je proste motorka, ktorá je maximálne zjednodušená pre maximálne zabavný pocit z jazdy. Tento raz pre rok 2019, tento L-kový typický dukaťacký motor 950 kubíkov. To, na čo sa pozeráme, vodou chladený štvorventil, ako som spomínal. Jazdcovi ponúkne 114 koní a 96 Nm, parádne parametre. Podvozok, vpredu vidlica Marzochy, vzadu centrálny tlmič Sachs, nemôžu chýbať jednoramenná kývka. Nádrž má len 14,5 litra, takže fakt maličká. Sedlo úzke, natiahnuté až dopredu, tým pádom jazdec sa vie posúvať podľa potreby, ako potrebuje. Musíme si ten motor naštartovať, pretože to je tá vec, ktorá vás robí šťastným, hoci kedy vám tá motorka bude hovoriť pane. V sérii takéto nádherné zvody, takto pouzlené, dole centralizovaný katalizátor a dve koncovky a toto je sériový zvuk. Len si viete predstaviť, aký to bude mať zvuk s nejakými ladenými výfukmi. Na voľnobehu to má zvuk, ako keby tam nejaký malý orchester bubnoval. Naozaj je to krásne, aj keď prichádzate niekde na semafor. A takto znie proste športový dvojválec Ducati pripravený na jazdu. Zároveň si môžete pozrieť tu na vpredu, máme vlastne ledkové osvetlenie a denné led svietenie.
Je tam vlastne automatický režim denného osvetlenia, dá sa vypnúť, takže potom máme normálny svetlomet. Ale tie denné svietenia, tie denné ledky vyzerajú parádne. Čo sa týka brzd, čo iné ako Brembo radiálne štvorpiestiky vpredu a mohutné veľké kotúče. O brzdenie samozrejme sa stará ABS-ko. Keď už sme pri tej elektronike, podvozok je samozrejme nastaviteľný. To. Vypneme si motor. Keď už sme pri tej elektronike, plne farebná prístrojovka TFT. Spravili to v Ducati teraz tak, že tu nás spojili ovládač ovládania vlastne šipkou hore-dole, ako na iných modeloch sa pohybuje v menu, ale vypínač smeroviek spojili s tlačítkom, ktorým ideme do nastavenia. Teraz do bežného riding modu behnem do režimu šport a tam si to môžeme ukázať. Každý z režimov si môžete upraviť a je tu táto pekná grafika, ktorú sme videli aj na multistráde. Graficky vidíte to zvolené nastavenie. Trakčná ABS-ko. ABS-ko, čo ma trošku sklamalo, má 3 režimy. Hej, takže začínate najostrejším na trať, na okruh a dôležitý je výkon. Stále je teda náklonové, cornering, potom je výkonné ABS-ko na ceste a najstabilnejšie na ceste. Tieto 3 režimy. Pevne som dúfal, že v tom okruhovom režime bude ABS-ko na zadnom kolese vypnuté, čož by bolo fajn. Na tejto motorke sa mi vyslovene pýtalo niekedy len tak z pasie, z radosti si jednoducho blokovať zadné koleso a dávať si ho do šmiku. Takže sa to tu nedá. Okrem toho je tu ešte Ducati Wheelie Control, takže nastavenie môžete si pozrieť, do akej veľkej miery vlastne obmedzuje dvíhanie predného kolesa. Je treba povedať, že tento systém v prípade tejto motorky s krátkým rázvorom a nízkou hmotnosťou má naozaj čo robiť, pretože tu nie je problém po preradení z dvojky do trojky a fakt potiahnutí za plynom, tak predné koleso vlastne na tých prvých troch kvaltoch úplne bežne sa odlepuje od zeme. Toľko teda elektronická výbava, ktorá je úplne totožná s tým, čo dnešná doba si vyžaduje. Keď ešte som spomínal toho starého vzduchom chladeného hypermotarda, ten mal také špecifikum, a to, že mal tie spätné zrkadla tu na krajoch blastrov, možno taká frajerina imidžová, ale vieme, že to nebolo moc praktické. Aj pozerať do nich nebolo, boh vie čo, trebalo príliš sklopiť zrak. A v prípade drobného nejakého pádu ste si zrkadla rozbili. Takže tieto nové hypermotardy už majú konvenčné zrkadla tam, kde ich majú aj iné motorky. Hypermotard je motorka, ktorá je nadúpaná technikou, ale komu by bolo málo, tak my sme pri značke Ducati. A je jasné, že Ducati ponúka aj verziu SP. Čo to obnáša? Toto je teda štandardná verzia. Verzia SP v dnešnej dobe. Podvozok od ohlinsu, predok aj zadok, kolesa Marquesiny kované, čiže odľahčené, ešte krajšie kolesa a množstvo karbonových doplnkov tu vzadu, okolo výfukov a predný blátnik a podobne. To je verzia SP, za ktorú si treba ale priplatiť približne 2000 eur. V SP-čku nájdete aj Quickshifter, ktorý tam je v sérii. Do štandardnej verzie sa dá priplatiť. Keď som spomínal tie parametre, SP-čko ušetrí ešte 2 kg na hmotnosti. Inak normálna verzia má 178 kg suchu a 200 plne natankovanú. 198 kg teda váži SP-čko. Aj keď som teraz poobliekaný v rifľách a v bunde, tak s hypermotardom moja prvá skúsenosť bola asi pred 2 dňami na Slovakia Ringu. Skvelá motorka na to, aby som sa ráno zahrial a rozjazdil a nakoniec som si v jeho sedle užil viac jazd a musím povedať, že je to motorka, ktorá sa na okruhu vôbec nie, že nestratí, ale povedal by som, že sa tam cíti ako ryba vo vode a to aj na tom našom Slovakia Ringu, ktorý je pomerne rýchly. Tá motorka má dostatok výkonu aj na to, aby ste si užili jazdu aj na našom rýchlom Slovakia Ringu. Zdvihy sú trochu vyššie a ten posed je iný ako na športovom naháči a samozrejme iný aj ako na supersporte, na nejakom superbajku, ale napriek tomu ten hypermotard perfektne zvláda. Obrusil som tam zo začiatku stupačky, obrusil som aj radičku, potom už sme sa lepšie zladili, povedal by som, a neskutočne som si to tam užíval. Jazdil som bečkovú skupinu a nemôžem povedať, že by tam som bol niekomu na obtiaž, alebo že by som nejako zavádzal. Naozaj
Tam som sa s ním tak skamarátil, že nakoniec vzniklo aj to, že ho chcem vyskúšať aj v tej bežnej premávke. V ten deň na to už nebol čas a preto som si ho zobral aj sem na východ domov a ďalšie dni som s ním jazdil v tej bežnej premávke. Sú to dve tváre tejto motorky. Je to stále motorka, ktorá je viac postavená podľa mňa do mesta a na bežné jazdenie, na okresky a hlavne na zákruty, ale na tom okruhu si môžete na hypermotarde úplne parádne užiť okruhové dni a myslím si, že ešte oveľa viac by vynikol na okruhoch ako Hungaroring alebo Pannonia Ring, ktoré sú technickejšie a pomalšie a tam tie jeho schopnosti vidú na povrch. Je to veľmi ľahká motorka a tie brzdné momenty, celý deň som objavoval, že môžem brzdiť ešte neskôr a ešte neskôr. Samozrejme, nechcel som to hnať úplne na hranicu, ale v tomto je tá motorka úplne že vynikajúca. No a zo Slovakia Ringu som sa vydal na Hipošovi domov. Čakal som všeličo, predsa len to nie je do tých Košic úplne najbližšie a ešte k tomu som odchádzal o nejaké 5. Takže som vedel, že ma bude čakať aj jazda po tme. Hypermotard ma príjemne prekvapil pohodlím. Znie to čudne, ale nemal som problém s pohodlím, čo sa týka nejakého sedadla. Je to veľmi dobre spravené. Samozrejme, čo není spravené, ale nečakali sme, je ochrana pred vetrom. Okresky v pohode, na tej diaľnici už je to trochu problém. Úplne bežná jazda, jak na každom inom naháči. Na druhej strane pri 130-ke fúka a trasie vám hlavou tak, ako aj pri nejakých vyšších rýchlostiach, takže už je to plus minus jedno. Zvládol som aj diaľnicu, ale samozrejme to nie je motorka, ktorá by sa tam cítila dobre. Poďme do mesta. Mohlo by sa zdať, že hypermotard tam úplne pasuje a je to pravda, pretože je strašne ľahký, kompaktný a perfektne sa ovláda v tom meste. Keďže tie zrkadlá už nemá takto, jak mal ten prvý, tak je aj štihlý v tejto časti pomerne a tým pádom je dobre stvorený na tú mestskú jazdu, čo tam ale nie je možno také úplne vyhovujúce, je ten podvozok, ktorý je fakt tvrdo a športovo nastavený a na tých našich rozbitých mestách je to trošku uskakaná jazda. Je to ľahká motorka plus tvrdý podvozok, jeden jazdec. Ku praktickosti, no asi len blázon by si na takto krásnu motorku dal top case, ale keby tam bol, tak by bol hypermotard fakt akože prakticky aspoň tú prilbu niekde nechať a voziť sa s ním každý deň do práce. To ale nie je jeho chlebík, na to tu máme skútre alebo nejaké iné stroje. To, kde sa hypermotard fakt dobre cíti, sú jednoducho zakrutí a tam je to mega, tam je to úplne že paráda. Silný motor na každom kvalte, v každých otáčkach oproti tým starším vzducháčom ten motor vie potiahnuť a nie až tak triasť, aj keď je trochu podtočený. Na takej šestke sa dá ísť dokonca aj 60, ale keď začnete pridávať, tak už vám ten motor napovie, že chcel by nižší kvalt. Ale nie je to také ako pri tých starých motoroch, že ste mali pocit, že vám pies do chvíľu vybije zuby. Takže v tomto smere je zasa ten motor oveľa viac uhladený a oveľa taký lepší a dávkovateľnejší. No ale v momente, keď začnete jazdiť športovo v zákrutách, tak sa pohybujete v hornom spektre otáčok. Čo sa týka elektroniky, je tam ten športový a je tam ten touring režim. Áno, na športovú jazdu som si dal všetky tie systémy na najmenej a vtedy fakt tak to, čo som spomínal, predné koleso sa vám odlepuje od zeme na prvých troch kvaltoch, ako náhle máte tam vyššie otáčky a viacej ťaháte za plyn. Kto by sa toho bál, tak môže si tam jednoducho tú elektroniku naklikať, ako v touringu alebo v urbane napríklad, a tá motorka vie byť aj, povedzme, že poslušná. Hypermotard nemá tlmiť žiadenia a myslím si, že vzhľadom na tú ostrejšiu geometriu by to možno ani nebolo zlé, ale určite som nemal s ním teda nejakú krízovku, len proste ako sa to koleso neustále minimálne odľahčuje alebo aj odlepuje od zeme, tak by bolo dobré možno ten tlmič riadenia tam mať, aby nedošlo k nejakému rozkývaniu. Čo povedať na záver? Priatelia, toto je motorka, ktorá vždycky vo mne nechá brutálne dojmy a odchádzal som zo Slovakia Ringu a prišiel som domov a nabehol som na inzeráty. Asi je vám jasné, že čo som hľadal. Hľadal som aj Ducati a hľadal som aj Hypermotardy a pozeral som, po čom idú tie staré.
Možno za 2-3 dní, 4-5 ma to prejde, uvidíme, ale je to motorka, ktorá vás dokáže chytiť za srdce. Na druhej strane je to pre mňa motorka, na ktorej neviem jazdiť úplne pomaly, kľudne. Je to proste chuligán, je to motorka, s ktorou chcete robiť také veci. Chcete proste jazdiť rýchlo a agresívnejšie. A možno to je asi jediný dôvod, prečo by som si ju nekúpil teraz a prečo som si ju nekúpil aj predtým. Bude sa mi ťažko s ním lúčiť. To nehovorím len teraz a prvýkrát, to som hovoril aj hocikedy, inokedy. Je to motorka, ktorá hodne vytrča z dávu. Pár takých motoriek srdcových mám a Hypermotard je určite jednou z nich. Toľko odo mňa z tohto testu. Idem sa ja radšej ešte voziť, kým môžem. Zajtra Hypermotarda pôjdeme vrátiť a vrátime sa zasa na zem medzi normálne motorky a medzi normálnych motorkárov. Takže ďakujem Ducati Slovensko, samozrejme, že nám motorku požičali a ďakujem vám všetkým, že sledujete náš YouTube kanál a Motorajde.sk. Čaute!